Padá! Ježišmarja, čo sa stalo? OK, pozri, upracujeme to. Jupi, upratujeme snežík. Upratujeme. To si robíš prdel, prestaň, ty debilný sused. Furt upratujeme. Dobre, ne. Ne, úplne kravina, mám Vánočku. Čo povieš? Počkaj, iba sa poškrabem. No, áno, je to dobré. Tak, to si to pripravím, než ten buzerant príde dole. Ovoce dáme do ryti. Tak, je to krásne. Len niečo tomu chýba. Áno, je to ešte väčšie, je bielšie. Vyzerá to ako sneh. Čo to je? Niekto sa povracal? Bože, čo s tým teraz budem robiť? Musí to zahodiť do ryti. Počkaj, to som bol ja, ja som tam povracal. Čo? Čau. Čo tu robíš? No, prestrel som stôlík. Vážne? A kde je? Čo tam máš? No ja tu mám svoj toaleťak. Vážne? A prečo máš toaleťak si dole? To vieš, aby som sa mohol vystretať. Vážne? No tak okej, tak si sadnem. Ne, pozor, ne. Ty si taký buzerant, si robíš prdel. Vieš, jak dlho som to robil. A čo, sekra? Ježiši, čo to tam je? Ja mám malé špinavé gate. Išiel do mesta a vypýtal som si to od babičky, kúpte si vianočky, bože. Už ty si taký retard. No sorry, no čo, spravíme ďalšiu, rozmýšľame. Ale ešte raz spravíme ďalšiu, vážne. Taký buzerant. Vidíš tú No knihu? dobré, no bože. Vidíš tú knihu? Ako vieš, že tam je Vianočka napísaná? No musí tam byť. Ako vieš, Lebo sa to volá Vianočka, tá kniha. Tak ukáž, no. No vidíš to, tam je to. Wow, to Vianočka vyzerá takisto, ako si práve rozbnaždil svoju tlstou prdelu. Však áno, robíme tú istú. Máme dve. Ideme na to. OK, priprav to. Zoberieme toto, čo povieš? OK, dobre, zoberieme to. Toto, ešte toto. Ježiš, to je kuslo! To čo sa mu dáva? Staň, tak to kravie. Tak, dobre, ešte mliečko. Fuj, to zmizne. Všetko To zmizne. Tak, a máme hovienko. Jupi. A teraz potrebujeme na to formu. Vidíš to tam hore? Ten košík. Jupi, To si košík. dáme na hlavu. Bože, on to prdí. Ježiš, ono sa narastá. Ne. Prdí to. Čo sa narastá? No to narastá. Bože, ty Sorry. taký retard. Si dal zničil formu, ešte, že žijem, ty budzík. Podaj mi ten rebrík, ne? Podám ti ho, zostan si tam. A dávaj pozor. Ježišmarja, no to proste. Wow. OK. Nejak som zoskočila, ale no čo. Takže zoberieme toto. No počkaj. Čo je, Vacku? Zoberieme hento, vidíš to? Čo? Hen tam, vidíš No to tam? dobre, takže chce zobrať asi toto ne, a toto, čo povieš? Vyzerá to dobre, ne? No áno, keď do toho to sýka, tak to vyzerá dobre. Ale my potrebujeme čo normálne, ty vole. To je taký debilný, bože čo. A toto, na skvarelinu, vidíš to dobre, ne? Ja neviem, toto je najlepšie, čo povieš, Fuj, sakra. Zoberiem to kladivo, daj mi to, ja to rozbijem. Dobre, bože. Ničím to. Prestaň. Sorry, Ježiš, moja fakt sa mi to čapka. nepáči. Moja čapka. Ničím to, je to fakt hnusné. Nevidím. Počkaj. OK, stačí. OK, čo povieš? Fuj, sakra, to je hnus. Vyzerá to ako včelí úl. No jo, už to tu máme. No Tak a teraz to stačí dať do pece. A kde hovienko je? v hnusom obale. Čo? Nič. OK, takže tu máme pecičku, daj to tam, krása, daj to tam. Idem na to, Daj to jupi. tam. Sakra. Čo sa deje? No daj to tam. Čo je? Daj to tam. Facku. Čo chceš úplnú facku? Ježiš, on to fakt nejde. Ne, Ideme to tu s motorovku, ježišmaria. Ne? Ne, je to radšej niečo iné. OK, takže... Pozor na môj hrniec od mojej babičky. Počkaj, upracujem ho, aby nevybuchol, áno. Čo sa krásne mám spraviť? No odmerám, čo asi robím, ne? Ja neviem, prdíš? No, teraz som si prdol, ale to má nič s tým nemáme spoločné, no to je jedno. No. No, vidí. No, to vyzerá dobre. Sakra. Čo to hergot je? Tak. Do prdele. Sakra. No. Do prdele. Aha, pozri, čo som ukradol, dobre, ne? Ty vole. To je automatická. Úplne nová. Zabil. Ideme to tam strčiť. OK, aj to tam. To si vychytal. Je to aj dobrá posteľ, ty vole. Ani ne. Nezmestí sa na ňu. Čo sa deje? Do prdele zase malá. To je jedno. Ježiši Maria, čo som sa ukradol blbú. Fuj.
Asi Ne. ukradol. Idem na to Aj tam. stadion. Ej! Je? Čau! To je portál. Čau, čau. Bože. Ne, co sakra. Si robíš prdel. Počkať, mám nápad. Aký zas? Počkaj. Chvíľku. Už to mám. Áno, jupi, áno, to má, spravíme si robota. Robota? Áno, To ti ro- úplne... do Áno, prdele robota. moje oči. Robota, To sú robíme. totálne retardovaní, bože. Robota. Ja. Robota, nechápeš? Ježi, prestaň. Robota, dobrý. Vyjde Vianočka, ochraň ma, bože. Ešte raz to. Robota! Prestaň už, prestaň. Už to spravil ty. Ale neklamal som, nej to robuje, som to spojil. Ježiš, tak to mi to otvor, ne? OK, otvorím, pozri. Díky, broňa. Tada. Vidíš, bez mňa by si to nespravil. Hej. Tak ty čo, najlepší. plácneme si. Ne, neznašam ťa, čau. Vieš, ty si taký... Fuj, to vyzerá hrozne. Ešte na to trocha soli Prečo si nasypeme. tam nedal viac toho cukru? Dá. OK, ideme to chutnať. Ňom. Ježiš, prestaň, ja grčatý. Fuj. Bože. Sakra. Do prdele s tebou. Čo sme to uvarili na Grcku. Bože, nemal si tam dávať to čierne korenie.